Ahojte, ahojte ľudia. Ja si zopnem vlasy, aby mi nepadali počas natáčania. Dnešná téma dňa bude... Čo sú gelaky? Babi, čo ste tu nektárky, ktoré ste prišli, pretože ste si dali do pripomienky, že budem dneska vysielať o gelakoch. Napíšte komentár, nech viem, koľko vás tu je. Viem, že tu bola Kika pred chvíľočkou, že budem teraz rozprávať hlavne o gelakoch a... Stargirl, hi, Didi, Dida, ahoj. Akorát som si všimla, že mi začali nejaké srdiečka pribúdať, lajky. Hneď tu mám 100, jak si prišla. Kto za to asi môže? Moderátorka Dida. Ahojte, ahojte. Tak dneska vám ukážem, vysvetlím aj ukážem o gelakoch. Ja som si aj jeden nechtík pripravila, dala som si ho dole, ja som si ho zlomila, keď sme pilili stromčeky doma, upravovali záhradku, tak som si ho rovno dala dole, keďže bol nalomený a na ňom vám aj ukážem nanášanie gelaku, aplikáciu jednotlivých gelakov, ako si tú nektovú platničku upraviť. Mám ju tu na špičke, tým, že sa mi zalomil ten nechet, tak mám aj poškodenú trošičku, takže ukážem vám aj, ako sa upravuje poškodená nektová platnička, akým spôsobom sa ten gelak aplikuje. Takže vysvetlíme si dneska niekoľko druhov aplikácií aj gelakov. Katrin, ahoj, vidím, že ešte stále sa ľudia pripájajú, tak ešte chvíľočku, ja som povedala, že 15 začneme, už je 17, ale ešte chvíľočku poprosím strpenie. Luboš má ešte blok? Áno, Luboš má ešte stále blok. Rublox, Laurinka, ahoj. Ešte chvíľočku vydržíme, pozerám, že už je tu takmer 30 ľudí, stále to pribúda. Takže super, super, veľmi sa teším, čo skoro začnem s prednáškou. Takže podľa mňa môžeme začať. Tomáš, s jakou prednáškou? Dneska budem hovoriť o tom, čo sú gelaky. Takže začneme prvým bodom. Ja vítam všetkých, ktorí ste sa pripojili na stream a dneska, ako som už promovala, budem mať tematický stream na tému, čo sú gelaky. Gelak, čo to je? Na čo nám to slúži? Aký to má prínos? Takže. Ja si tu pripravím aj nejaké zošitky, ja si budem popri tom robiť aj poznámky, aby som náhodou niečo nevynechala, čo som už spomínala a čo ešte musím spomenúť. Áno, áno, vidím, že tu píšete gelak je na nechty. Výborne, áno. Gelak je na nechty. Začneme s gelakom, začneme od začiatku. Kde bolo, tam bolo. Začiat z minulých, nie tak technologicky zdatných. Jeden vedec, pán Jozef Orly, pôvodom Čechoslovák, ktorý sa odsťahoval do Ameriky, vyvinul technológiu zvanú lak. A tam to všetko začalo. Začalo presne to, že ženy i muži, v tej dobe aj muži, si lakovali nechty. Bol to priesvitný lak, lakom si nechty ženy spevňovali, aby im rástli krásne. Potom pridali bielu francúzsku špičku, ktorá sa ale nelakovala. Farebnou bielou ceruskou sa kresila popod nechet. Potom technológia postupovala ďalej, prišiel červený lak, do laku začali primiešavať rôzne pigmenty a z laku sa stala naozaj veľmi trendy záležitosť. Ženám to ale nestačilo, ženy chceli, aby tie nechty a ten lak vydržal čo najdlhšie, tak vlastne jeden vedec, ďalší, bol to stomatológ, použil zubný akryl, ktorým modeloval zuby, použil pre svoju manželku a vymodeloval jej ďakujem Leo za darček, za ružičku, vymodeloval jej na nechty so zubným akrylom, jej vymodeloval umelé nechty, aby mala naozaj krásne nechty oproti iným ženám. To bol vlastne prielom v nechtovom dizajne, z klasickej manikúry sa stal nechtový dizajn. Tento pán ani nevedel v tej dobe, čo vlastne vytvoril, a vytvoril novodobú manikúru, permanentné skrášľovanie nechtov, ako ho v dnešnej dobe poznáme. Táto technológia bola vlastne, v počiatku bol to akryl, s ktorým sa modelovalo, neskôr sa vyvinuli bezpečnejšie a jemnejšie technológie pre nechty, a to boli gely. Ale stále to boli produkty, ktoré boli príliš tvrdé a neboli pružné na nechtovú platničku, pretože nechet nie je zub. Zuby sú tvrdé a pevné a nechty sú mäkké a pružné. Ako vieme, nechet je stvrdnutá keratóza a stále vyrastá. Keratóza tým, jak odrastá, tak vlastne zvetráva a rozpadáva sa. Takže preto ju bolo treba s niečím spevniť. A novodobí vedci prišli na to, že keď zmiešajú technologicky, nie fyzicky, ale technologicky zmiešajú lak, ktorý je pružný, s gelmi, tak im vznikne technológia zvaná gelolak. Táto technológia sem prišla približne cca pred nejakými 10-15 rokmi a úplne prvým hybridným produktom bol priesvitný UV lak od firmy
IBD, ak si dobre pamätám, a bol to priesvitný lak, ktorý vlastne sa dotvrdzoval v UV lampe. Leo, ďakujem veľmi pekne za ružičky, ktoré si poslal. Tento UV lak bol iba priesvitný a používal sa na fixáciu klasických lakov, na pedikúru hlavne a potom na klasickú manikúru. Čo sa týkalo gelov, v tej dobe neexistovali ani farebné gely v takom rozsahu ako v dnešnej dobe a robili sa väčšinou gelové alebo akrylové nechty a na ne sa navrch lakovalo farebnými lakmi. A tento lak, UV lak, slúžil na to, aby vlastne túto vrchnú vrstvu zafixoval, pretože top gely, ktoré boli príliš tvrdé a veľmi praskali. Táto hybridná technológia, predsa spred 15 rokov, sa ďalej vyvinula a v dnešnej dobe ju poznáme ako gelelak technológiu. A v dnešnej dobe už ale gelaky by sme mohli rozčleniť do viacerých skupín a o tom si dneska porozprávame, že aké tie skupiny vlastne o týchto gelakoch poznáme. Je to veľmi to vedieť, do akej skupiny daný gelak patrí, je veľmi dôležité, pretože do akej skupiny daný gelak patrí, lebo podľa toho ho nanášame. Ak nanášame gelalak zo skupiny bližšie k lakom, môže sa nám olúpať skôr a takisto opačne. Ak nanášame gelalak, ktorý je zo skupiny viac gelov ako lakový, tak sa nám takisto môže olúpať. Úprava tých rôznych skupín na tú nechtovú platničku je diametrálne odlišná. Podľa toho, ako upravíme tú nechtovú platničku, aký gelak zvolíme, tak by sme mali upraviť tú nechtovú platničku. Tak aby ste konečne pochopili, o čom tu ja vlastne rozprávam, o akých skupinkách, tak vlastne pomer látok v gelalakoch sa líši. Poznáme niekoľko skupín gelakov, v ktorých sú pomery jednotlivých látok rozlišné. Nebudem tu teraz používať odbornú technológiu a rôzne zloženia gelov. Aby ste to jednoducho pochopili, tak hovoríme tu o formulke, ktorá je laková, ktorá prchá na vzduchu, a formulke, ktorá je gelová, ktorá tvrdne v UV lampe. Formulka laková je rozpustná acetónmi, formulka gelová je nerozpustná acetónmi, formulka laková nám stie na vzduchu, gelová má UV aktivátory, ktoré vytvrdnú materiál v lampe. Tieto dve formulky sa zmiešali v rôznych pomeroch. A podľa toho musíme vedieť, ako upraviť nechtovú platničku. Čo sa týka formulky čistého laku na úpravu nechtovej platničky, aby nám lak vydržal viac ako 3 dni, je veľmi dôležité vedieť, že nechtová platnička musí byť dokonale vyleštená. Musí byť zaleštená leštičkami a na záver odmastená. Na takýto vyleštený a vyhladený nechet môžeme naniesť podkladový lak, priesvitný, ktorý je nazvaný base lak. Na tento base lak nanášame farebný lak a na tento farebný lak nanášame vrchný top lak, ktorý tieto vrstvy spojí dohromady. Aby ste vedeli, ako to u laku funguje, keď nanášate jednotlivé vrstvy klasického laku, musí každá jedna vrstva poriadne stvrdnúť. Ak vám jednotlivé vrstvy, ktoré navrstvíte, nevytvrdnú, medzičasom, že dáte prvú vrstvu a tá nestvrdne, na to dáte druhú vrstvu, už vám nikdy ako keby tá spodná vrstva dokonale nepretvrdne, pretože tá vrchná vrstva na nej ako keby zadusí tú priedušnosť a ostane vám to aj na niekoľko hodín, vám to ostane strašne mäkké a nebude sa vám vedieť ten lak usunúť. Vy si ho obúchate, pokrčíte a nevyzerá to pekne. Preto klasické lakovanie je veľmi zdlhavý proces a ženy ho v dnešnej dobe veľmi radi nahrádzajú UV lakovaním. Pri UV lakovaní je veľmi dôležité vedieť, do akej kategórie gelakov daný gelak, ktorý si kupujete, patrí. V drogeriách sú najčastejšie dostupné gelaky, ktoré sú v prvej kategórii. Prvá kategória gelakov je kategória, kde je najvyšší počet tých molekúl laku. Ja si tu urobím aj poznámku. Takže, ja to teraz otočím na zošit, aby ste to mali pred očami. Takže, aby sa mi to aj dobre písalo. Tak. Takže, akú farbu si vyberiem? Modrú. Aby písala. Takže, prvá skupinka pre nás veľmi dôležitá sú laky. Druhá skupinka sú UV lak, kde je tento UV lak, do tejto kategórie napríklad spadajú aj veľmi známe shell laky. Sú to laky, ktoré klasický lak poznáme, tvrdne na vzduchu.
Prečo som veľa nektárov sa teraz zastaví, že to, čo tam píše, však lak nie je gelak. Ale keď si pozriete, v drogériách sú laky s gelovou formulou. To znamená, že tento lak obsahuje minimálne množstvo UV aktivátorov, ktoré vďaka tomu, že žena chodí potom po slnku, tak tieto UV aktivátory sa aktivujú dodatočne a dotvrdia ten lak do 24 hodín, ho dotvrdia a ten lak úplne stvrdne. A je to veľmi podobné ako gel lak, teda UV lak. Potom tu máme UV laky. UV laky sú laky, ktoré jemne schnú na vzduchu. Keby ste ten UV lak natreli na kúsok plastu a nechali ho voľne vonku, tak on vám postupne za ten jeden deň aj bez UV lampy by vám stvrdol. On vlastne nejaké časti prchá. Ale z veľkej časti, keď ho chcete dať vytvrdnúť naozaj, aby vám vydržal nejaký čas na nechte, tak ho musíte dať do UV lampy. Ide do lampy, ale... aj na vzduchu. Čo sa týka týchto UV lakov, toto je viac menej lak. Tento lak vydrží 4, keď je dobrá úprava nechtiku, 4-5 dní. Tento typ, druhý, nám vydrží približne 5 až 7 dní. Ak vám vydrží dlhšie, je to vaša opatrnosť, vaša šikovnosť. Potom tu máme tretiu kategóriu. Klasické gel laky. Klasické gel laky idú do lampy, už na vzduchu absolútne neschnú. A na nechtoch vydržia 7 až 14 dní. Klasické gele laky sa stále sú v veľmi tenkej vrstve a odstraňujú sa rozpúšťaním a spätne sa vlastne rozpustí sa celý materiál, zoškrapka sa to dole a nanáša sa nový materiál. Tu by som to podčiarkla. Takto výrazne by som oddelila tieto kategórie, pretože tieto prvé tri sú vhodné len na krátkodobé nosenie. Čo sa týka týchto prvých dvoch, tak v podstate je to také, že keď si to robíte sama doma, ten gel lak, upravujete si tú nechtovú platničku, tak žiadnym spôsobom si tam viac menej, ak nejdete pilníkom do nechtu, tak si ho nejak veľmi nepoškodíte. Ale ak by ste nesprávne upravovali nechtovú platničku, viete si tam veľmi, veľmi škaredo poškodiť tú nechtovú platničku pri pravidelnej aplikácii. Čo sa týka klasického gel laku, tým, že klasický gel lak by mal vydržať trošičku dlhšie ako predošlé dva, tak pri klasickom gelaku tá regenerácia tej nechtovej platničky je trošku lepšia, lebo vám odrastie vlastne, kým zase upravujete nechtovú platničku, vám odrastie už trošičku väčší kúsok toho nechtiku. Takže sú vhodné na krátkodobé nosenie. Tu sú hlavne nejaké víkendy, akcie, plesy. Ak nenosíte žiadnym spôsobom upravené nechtiky, tak toto je veľmi dobrá variácia, a pretože sa aj veľmi jednoducho dávajú dole. Napríklad, ak v práci žena nemôže mať dlhodobo gelové nechty, alebo gelak, alebo nejakým iným spôsobom permanentne upravené nechty, ale chce ísť na nejakú dovolenku a po dovolenke po dvoch týždňoch si chce dať nechtiky dole, klasický gelak je pre ňu úplne ideálny. Ak si chce vlastne nechtiky, na ten klasický gelak by chcela mať dlhšie, tak by bolo vhodné napríklad ten týždeň, dva predtým používať prvé dve aplikácie, poprípade v nejakej priesvitnej variácii, aby to v práci neprekážalo. Potom môže prísť na gelak klasický a potom sa to vlastne odstráni dole. Tieto tri variácie sa doplňajú. Sa nedoplňajú, sa rozpúšťajú a nanášajú na novo. Čo sa týka týchto prvých troch variácií, keď ich nanesiete a potom ich chcete dať dole, vždycky ich z vrchu zmatnite. Klasický lak iba zotriete acetónovým odlakovačom. UV lak už treba zabaliť na nejakých 5 minút. Klasický gel lak, tak tam už to trvá nejakých 10, 15 až 20 minút, kým sa rozpustí, záleží od firmy. Potom tu máme...
vyškrkla. A potom tu máme zvlášť štvrtú a piatú kategóriu. Štvorka sú moderné gellaky. Moderné gellaky do tejto kategórie by som zaradila všetky také tie viacej husté gellaky, s ktorými sa, keď vidíte na internete rôzne tutoriály a oni s nimi modelujú aj C-čko. Takže toto ide do lampy. Ide do lampy. Moderný gellak vydrží 3 týždne. Cca, nie aj viacej u niektorých žien, ale 3 týždne je taký minimál, optimál. Moderný gellak sa dá odstrániť rozpúšťaním. Ale pozor, doplňame ako gelové nechty. Čo znamená, že vlastne ako máte odrastený nechtík, tak to máme náš gelák, ktorý je takto vyrastený. Toto máme bázu a na tej báze máme farbu, dáme peknú červenú, to majú baby radi, červené nechtiky. Máme farbu a máme top. Takže my odstraňujeme po tú bázu, odstraňujeme, zbrusujeme dole farbu a top. Skrátime si nechtík do požadovanej dĺžky. A doplňame bázou. A doplňame bázu. Takýmto spôsobom sa obnovuje gelak, ktorý sme predtým aplikovali. Zatiaľ, čo pri predošlých prvých troch sa to rozpustí, zoškrapka dole po prírodný nechet a nanáša sa celá aplikácia na novo. Tu už máme ten postup trošičku iný a pre pravidelné doplňanie a dlhodobé nosenie je tento postup šetrnejší. Ja som hovorila, že máme ešte piatu kategóriu. Po moderných gelakoch máme tu taký veľmi ojedinelý fenomén, ale podľa mňa to bude už čím ďalej častejšia technológia a možno by som ho ani tak úplne nezaradila medzi gelalaky, ale je to tak fakt na rozhraní, že ja by som to zaradila aj do jednej, aj do druhej kategórie, aj medzi gely, aj medzi gelaky. Je to taký hybrid na trhu a sú to rozpustné gely. Rozpustné gely. Rozpustné gely sa nachádzajú v viacerých formách. Niekde ich nájdete vo flakonoch normálne, ako v takýchto flakonikoch veľkých, alebo ich nájdete normálne vo flakonikoch, ako je na gelak. V takýchto flakonikoch na gelak ich nájdete. Rozpustné gely sú extra husté, extra pevné a po vytvrdnutí sú naozaj tvrdé a pružnosti majú minimálne. S týmito rozpustnými gelmi sa dá aj nastavovať na šablónu. Nie príliš dlhý tvar. S tým napríklad takéto dlhé nechty nenamodelujete. Ale viete napríklad urobiť korekciu takýmto nechtom dlhým. Keď máte vlastne klasickým, ja mám napríklad poligelom vymodelovanú špičku a viete tým rozpustným gelom domodelovať vlastne apex. Vydrží 3 až 4 týždne. Odstraniť sa dá rozpustením, to máme aj v názve, rozpustné. Ale doplňame ako gelové nechty.
No, takže toto je základných 5 kategórií, ktoré musíte vedieť, keď chcete začať robiť gelak. Bez týchto 5 kategórií sa veľmi ťažko vysvetľuje, ako sa má upravovať nechtová platnička, keď poviem, že preto veľakrát, keď sa ma pýtajú dievčatá, že prečo sa im odchlepujú nechty, keď to robili podľa toho, ako to bolo povedané, veľakrát sa hovorí o postupe napríklad ku klasickým gelakom a k moderným gelakom. Veľmi málo sa hovorí o postupoch k lakom a UV lakom a takisto k rozpustným gelom. Leo píše, že všetkému som pochopil. Super. Kikuška, dostaneme sa k tomu. A dostaneme sa aj k tomu, že do čoho zabalíme tie nechtiky. Slavo Slezak, ahoj. Lampy mení s mekým. Hej, hej, tu na som to prepísala. No. OK. Takže máme tu. Ja sa ospravedlňujem, ak budem mať nejaké gramatické chyby, ale zo mňa nebola nikdy dobrá slovenčinárka, preto sa venujem nechtom a nie slovenčine. Takže ak tam budem mať nejaké gramatické chyby, snažím sa ich priebežne odstraňovať, ale sem tam, keď sa mám viac myšlenkových pochodov, aby som nezabudla niečo povedať. Takže ideme ďalej. Takže čo sa týka vlastne prvej kategórie, úpravy nechtovej platničky, a čo by som vám povedala o lakoch? Lak s gelovou formulou. Tak. Lak s gelovou formulou. Lak s gelovou formulou je taký lak, ktorý takmer dokonale vyschne na vzduchu. Ale, jak sa pohybujeme po slniečku, slniečko vyžaruje UV faktory, tak sa aktivujú UV aktivátory a začne vytvrdzovať ten lak do ešte väčšej tvrdosti. Takéto laky sa nechtová platnička upravuje leštením. Používajú sa na leštenie. Ukážem. Môžete použiť takéto leštičky, trojfázové, alebo potom takéto dvojfázové leštičky. Takéto. Kde vlastne z jednej strany je extra jemný pilník a z druhej strany je leštička. A zaleštite si vlastne nechtovú platničku. Nechtovú platničku si predtým odmastíte odlakovačom a potom ju môžete krásne vyleštiť a vyhľadiť. Veľmi dôležité je, ak by ste mali rihovatý nechtík, že keď sa pozriete na ten nechtík z vrchu, tak jak vám rastie ten nechtík, tak vám vyrastajú takto také vlnky, rihy na tom nechtíku, tak si môžete ten nechtík prejsť buferom. To je takýto buffer, 100 na 180. Môžete si ten nechtíček pekne vyhľadiť do hladučka a potom ho doleštiť leštičkou. Takže, buffujeme. A leštíme. Odmasťujeme. A čo sa týka odmasťovania, môžete použiť odlakovač. Odlakovač. A na takto očistený a vyleštený a očistený nechtík si môžete začať nanášať UV lak. UV lak nanášame takýmto tým, že schne na vzduchu, tak ho nanášame takým spôsobom. Sice klasický lak, ale však to je skoro to isté. Oni sú trošička hustejšie od klasického laku. No. Takže nanášame takým spôsobom. No ja ho mám, tu mám ešte kúsok gelu. Vytrieme si štetec. A pritlačíme ku kožičke a potiahneme dole. Jeden ťah. Pritlačíme ku kožičke. Potiahneme dole. Druhý ťah.
Tretí ťah. Viac ťahov nerobíme. Nechávame vyschnúť a až potom nanášame ďalšiu vrstvu. Teraz sú tam trošku nerovnosti, lebo sú v ňom aj drblietky. Ale takýmto spôsobom, keď nanesiete klasický lak alebo lak, tak sa vám nebudú robiť ani bublinky a jednotlivé vrstvy. Takisto nanášate aj bázu, ten je priesvitný, túto farbu a potom aj to. A jednotlivé vrstvy medzi sebou musia dokonale vyschnúť. Takže ja to aj nakreslím, teraz to dám dole. No, čo sa týka odlakovania, tak neviem, či ste si to všimli, ako som odlakovala. Priložila som si tamponík na prst a počkala som chvíľku, pár sekúnd a potiahla som vatovým tamponíkom dole. Nerobím ťah priečne proti kožičke a potom som so zvyškom tamponíku išla po stranách dole, aj tu z druhej strany ešte idem dole. Dole je vlastne od zóny kutikuly k voľnému okraju. Týmto pohybom si nezanesiete klasický lak ani uvelak do kožičky a budete mať nechtík aj po odlakovaní krásne čistý. Vidíte, mala som červený lak a nemám dookola červené. Takže teraz si to v rýchlosti nakreslíme. Takže lakujeme. Lakujeme a v prvom bode lakujeme bázu. Necháme uschnúť. V druhom kroku lakujeme farbu. Farbu lakujeme v toľkatých vrstvách, koľkatých potrebujeme. Pričom každú vrstvu nechávame preschnúť. Každú vrstvu nechávame preschnúť. Keď máme preschnutú bázu aj farbu, nanášame top. Vrchný lak. Ahoj, ahoj, krásne nechty, ďakujem. Nanášame vrchný lak. Tento vrchný lak nechávame takisto vyschnúť. Ak nám predošlé vrstvy dobre presli, tak nám vrchný lak bude schnúť iba chvíľku. Ak sme nanašali príliš rýchlo jednotlivé vrstvy na seba, tak nám ten vrchný lak tie vrstvy pod tým ako keby zadusí a už neprepustí von z nich tie jednotlivé látky, aby ten lak dobre preschol. Takže musíte jednotlivé vrstvy vždycky poriadne preschnúť. Čo sa týka tohoto laku s gelovou formulou, odlakováva sa trošičku ťažšie ako klasický lak, práve preto, že, jak som už spomínala, on ešte dotvrdne na slniečku. A na záver, keď je všetko vytvrdnuté a hotovo, lakujeme, olejujeme nechtovú kožičku. To je toto dookola. No. To je úprava na klasický lak a aj na lak s gelovou formulou, ktorý už spadá na hrane ku gelakom. Potom tu máme druhý typ. Tento sa veľmi často, druhý typ, sa predáva aj v drogériách. Veľa žien ho pozná aj pod názvom šellak. Uvelak. Neviem, jak sa to presne píše, ale LLAK. Myslím, že takto nejako. Šelak. Je to vlastne tento uvelák sa takisto člení do viacerých kategórií. Uveláky poznáme jednofázové, dvojfázové a trojfázové. Pričom samotný šelak spadá do kategórie trojfázové. Jednofázové
Supie, ktoré sú aj báza, aj farba, aj top v jednom flakoniku. Jedna fľaška je báza, farba, aj top. Dvojfázové sú, sú to dve odlišné fľaštičky, potrebujete. Buď to je prvá kategória dvojfázových, za A sú to fareb, je tu báza, je jedna fľaštička a plus druhá fľaštička je farba a top. V jednom flakoniku. A potom tu máme B kategóriu, kedy je báza a farba jedna fľaštička. Plus druhá fľaštička je top. Potom tu máme UV laky trojfázové a tam, tam sú tri rôzne fľaštičky. Prvá fľaštička je báza, druhá fľaštička je farba a tretia fľaštička je top. Čo sa týka úpravy nechtovej platničky pri UV lakoch, je veľmi podobná ako pri lakoch. Akorát ju neleštíme úplne do leskala, ale vyhladzujeme ju hladkým na túto hladkú časť. Neprelešťujeme ju do leskla touto lesklou časťou, končíme na tejto hladkej časti. Ale zároveň musí byť naozaj, naozaj dokonale vyleštený a vyhladený ten nechtík. Ale musí mať akoby také jemné ryhy. Musí byť matný, nie lesklý. Mal by byť matný. Veľakrát firmy doporučujú prejsť nechtík bufferom a na zahladenie nepoužívať leštičku, ale veľmi mi známu tekutinu No Buffer Scrub. Je to vlastne tekutinka, ktorá je ako pilniček, je to chemický peeling vlastne pre tú nechtovú platničku. Takže, ideme k tomu postupu. Ideme k tomu postupu. Takže prvý bod je zmatnenie. Bufferom. Alebo tekutinou. No. Tam sú dve F-ka. Nechtík by mal byť hladký, bez náznakov hlbokých rých. Druhá tekutina, ktorú používame. Ak nepoužijeme No Buffer Scrub, používame spray prep. Ale keď používame No Buffer Scrub, môžeme rovno použiť acid free primer. Sekundu. Alebo Ultrabond. Takže odmasťovač a bezkyselinový primer. Tak. Ďalším bodom vlastne už dodržiavame to, koľko fázový ten gelak je. To vám určí výrobca. To máte napísané, keď ho kupujete, musíte sa spýtať, či pod to ide báza, alebo či samotná farba je už bázou, alebo či je to už samotné, je to lesklý produkt, na ktorý už nič nejde. Ale ideme vlastne prvá fáza, báza, druhá fáza, aplikácia farby a tretia fáza, top. Každá táto fáza ide do UV LED lampy. UV LED lampy. UV LED lampy. Takže, už sme si prebrali klasický lak s gelovou formulou. Potom sme si prebrali UV lak
kde vlastne je to veľmi podobný postup, akurát tú nechtovú platničku neleštíme, nechávame ju matnú, ale hladko matnú, pretože Battle Prime. Ďakujem, Leo, ďakujem. Ahojte, ľudia, ahojte. No, tak pokračujeme ďalej. Sa to zastavilo. Takže, a teraz prejdeme vlastne ku klasickým gelakom. Klasické gelaky. A, ešte som chcela. Toto sa odstraňuje odlakovaním. Napíšem tu z boku. Odstraňujeme odlakovaním. Tento druhý sa mi nezmestí sem, napíšem to sem hore. Nie sem dole, pod to sa mi zmestí ešte. Odstraňujeme už odstraňujeme rozpúšťaním. Tak. A ja tu mám Kikuška, počúvaj, rob si poznámky a určite sa to naučíš. Takže ja vám teraz ukážem aplikáciu UV laku a je jeho odstranenie. No. Ja mám UV lak, tu je napísané One Step, čo je výstižné že, pre tento produkt. Je to, že akože jeden krok. Pretože toto je presne tento prvý jednofázový gelak, ktorý keď nanesiem, tak tá jedna vrstva môže ísť na prírodný nechet. Zároveň je to aj farebný gelak a zároveň, keď ho nechám v lampe vytvrdnúť na 90 sekúnd, stane sa vrchným topom. Je lesklý, krásny. A ja ho mám zavretý, že by ho neotvoril ani. No. Takže ja tu mám nechtovú platničku, na ktorej mám ešte starý gel. Takže trošičku to upravíme. Myslím si nenabrúsila na ten zošit, tak si ten gel takto bokom ešte obrúsim dole. No. Takže. Buferom si zahladím nechtovú platničku, aby bola hladučká. Nebrúsim viackrát po jednom mieste. Snažím sa brúsiť vždycky ako keby iba jedným smerom. Tak. Keby som mala dvojfázový alebo trojfázový, nanášala by som teraz najskôr bázu. Ale ja mám jednofázový, takže pekne si to ukážeme, ako to funguje. Teraz som si utrela nechtík cleanserom, tým som si ho odmastila. A zabudla som. Hlavne, že som si toto nachystala. Nanesiem si ultrabond. A teraz si budem nanášať jednotlivé vrstvy. Prvú vrstvu ako bázu. Na celý nechtík. Dávam do lampy. Ak chcem tento materiál, to je postup od výrobcu, ak chcem tento produkt vrstviť, nemôže byť v lampe viac ako 10 sekúnd. Treba si vždy poriadne u výrobcov naštudovať, aké sú technologické postupy pre dané výrobky. Dobre. Teraz si môžem naniesť druhú vrstvu. Toto si trošičku.
Ak ste si všimli, snažím sa nie moc spatlať tým materiálom, ale snažím sa ho nanášať veľmi podobne ako lak v troch vrstvách, v troch ťahoch. Takto nanesený UV lak vám vydrží spomínaných 5 až 7 dní. Je to UV lak, je technológia, ktorá je prispôsobená na nosenie na jeden týždeň. Práve preto tá nechtová platnička nie je zmatňovaná hrubým pilníkom, je iba vyhladená bufferom alebo tekutinkou No Buffer Scrub. Aby keď zase o týždeň sa farba bude dávať dole, aby sa nechtík nepoškodil. Pretože keby ste ten nechtík prebrusili hrubým pilníkom každý týždeň, tak do konca mesiaca by na špičkách boli nechtíky tak mekunké ako papier na varenie. Úplne tenulý linké by boli. Tak toto je môj gelak, uvelak. A je to hotové, je to finish, je to lesklé. Bol minútu v lampe, tak to neleskne sa, môžem ho pritlačiť. Táto technológia je úplne super podľa mňa pre dievčatá, ktoré majú svoje nechtiky krásne, zdravé, rastú im naozaj dlhé a chcú mať celý týždeň pekne nalakované nechty a v nedeľu si alebo v sobotu si k tomu zase sadnúť, dať si nechtiky dole a dať si nejakú inú farbu. Čo sa týka odstraňovania, tak odstraňuje sa takým spôsobom, ja si dobre nezničila. Odstraňuje sa takým spôsobom, že vlastne tú vrchnú lesklú časť takto prebehnem bufferom, aby nebol lesklý ten povrch, aby bol matný, aby sa na ňom vytvorili ryhy. On to ide trošičku ťažšie, pretože, jak som spomínala, on keď vytvrdne v tej lampe, tak už je vlastne ako aj finish, ako vrchný top. Takže pekne si ho takto zmatním. Na vatový tampónik si nanesiem acetónový rozpúšťač. Nie je to odlakovač, je to acetónový rozpúšťač na gelak. A na 5 minút môžete to zabaliť do acetónu, alebo do acetónu, do alobalu, alebo môžete použiť nejaký iný spôsob, akým spôsobom vlastne uchytíte ten acetón na tom nechtiku, aby sa vám rozpustil. Andrej, ahoj, že to uchytím takto, toto mojou, nemám tu po ruke alobal, pretože ja už veľmi málo rozpúšťam. Takže, nejakých 5 minút bude pôsobiť ten acetón na ten uvelák a rozpustí ho. My môžeme zatiaľ si zopakovať, čo sme sa vlastne dneska naučili, o čom som tu doteraz hovorila v rýchlosti. Vlastne vysvetlovala som dneska, že gelaky sa vlastne vyvinuli z laku a gelu. Je to vlastne chemická kombinácia týchto dvoch produktov. Stupeň miešania by sme mohli rozdeliť do takých keby piatich kategórií. Pričom tu máme laky s gelovou formulou. Sú to produkty najbližšie lakom. Potom sú tu UV laky. To sú laky, už, ktoré netvrdnú na vzduchu, ale tvrdnú v UV lampe, ale stále tuhnú čiastočne aj na vzduchu. Sú tam nejaké formule, je tam veľký pomer laku oproti UV aktivátorom. Potom sú tu klasické gelaky, ktoré už vôbec neschnú na vzduchu, idú do UV lampy a vydržia 7 až 14 dní na nechtikoch. Potom tu máme štvrtú skupinu, to sú moderné gelaky, ktoré sa doplňajú ako gelové nechty. A tento materiál je naozaj už veľmi pevný a vydrží na nechtikoch cez 3 týždne. A potom tu máme piatu kategóriu, sú to rozpustné gely, ktoré stále spadajú do kategórie gelakov, ale už by som ich vedela priradiť viac ku gelom ako ku gelakov. Čo sa týka aj hustoty, aj prevedenia, ale stále ich vieme na záver rozpustiť acetónom. Takže vysvetlili, toto je vlastne 5 kategórií, ktorým sa dneska budeme venovať. Prvá kategória sú laky s gelovou formulou. Sú to laky, v ktorých sú primiešané určité UV aktivátory, ktoré počas toho, ako lak nosíte, tak vám ten lak ešte na slniečku alebo bežným nosením ešte dotvrdne. Vysvetľovali sme si vlastne postup, kde nechtovú platničku bufferom upravíme, potom ju dodatočne vyleštíme leštičkou, odstraníme masnotu, môžete použiť aj odlakovač v domácich podmienkach a potom lakujeme. Ukazovala som aj, ako sa lakuje na 3 ťahy. Lakujeme najskôr bázu lak, to je priesvitný lak, necháme úplne dotvrda vyschnúť. Potom nanášame farebný lak, každú jednu vrstvu, ktorú nanesieme toho farebného laku, musíme nechať vyschnúť do úplnej tvrdosti. Potom na záver nanášame vrchný top lak a na kožičku nanášame olejček.
odstraňujeme klasickým odlakovaním. To som tiež ukazovala, že vlastne ten vatový tamponík priložíme a nešucháme takto hore dole, priložíme tamponík a potiahneme ho k sebe. Takže potom tu máme uvelak. Uvelak sa delí tiež do viacerých skupín. Je to prvá fáza, druhá, jednofázové, dvojfázové, trojfázové. Podľa toho, ktorú fázu, koľko fázový je, tak taký postup sa zvoluje. Univerzálny postup je, zmatníme nechtovú platničku bufferom. Použijeme no buffer scrub alebo iný odstraňovač masnoty, bezvýpotkový, ja už rozprávam hlúposti, bezacetónový, bezkyselinový primer. Tak. Takže ešte raz, zmatníme bufferom, použijeme no buffer scrub, odmastníme nechtovú platničku a použijeme bezkyselinový primer a nanášame prvú fázu, druhú fázu, tretiu fázu. Odstraňujeme rozpúšťaním. Teraz som vám ukážem vám. Hop, takto sa pekne rozpustí ten gelak. Vidíte, teraz som to tam mala chvíľočku. Zoberiem si nejaké látko alebo nejaký iný prístroj, ktorý je na to určený. A takýmto spôsobom z nechtiku oškrapkám. Tam, kde mi to nejde, buď si nechtik ešte raz zabalím do toho acetónu a nechám ten kúsok ešte rozmočiť v acetóne, alebo ak je to naozaj len malý kúsoček, môžem pri tom, ako budem vyhľadzovať nechtovú platničku znova bufferom, odbrúsiť ten kúsok. Ako vidíte, ide to krásne, jednoducho, nemám s tým žiaden problém. Tu akorát pri tých špičkách to drží trošičku pevnejšie pri tých krajoch. Na to môžem v kľude, keby som robila asi doplňačku, v kľude to môžem takto bufferom dať dole. Ak by som to natrvalo dávala dole, tak by som to zabalila ešte raz do acetónu, nech sa to pekne rozpustí. Tu ma to chytilo, lebo ja tam mám ešte zvyšok gelu. Ale takto v podstate úplne jednoducho si odstraníte ten materiál z nechtiku. A nechtik je stále tvrdý a pevný, bez poškodenia. No. Teraz vám ukážem, ako funguje klasický gelák. Takže máme tu klasický gelák. Klasický gelák sa podobá veľmi na ten trojfázový uvelák, ale vydrží trošičku dlhšie. Pri klasickom geláku, tým, že vydrží ten týždeň až 2 týždne. No. Uvelak má oveľa väčšie množstvo lakových prvkov ako klasický gelak. Klasický gelak má viacej takých tých UV aktivátorov, ktoré sú už tvrdšie a vydržia trošičku dlhšie na nechtoch. Ale úprava nechtovej platničky je totožná. Takže ako prvé postup. Ako prvý bod je zmatnenie nechtovej platničky. Nechtovej platničky. Druhý bod sú podkladové tekutiny. Tretí bod je báza. Štvrtý bod je farba a piatý bod je top. Takže, ideme na to. Ukážem vám to zase na tomto mojom úžasnom nechtiku. Takže, zmatním si bufferom nechtovú platničku.
Teraz je pekne vidieť, jak je nechtová platnička zmatnená túto strany. Mne osobne sa tam ide veľmi ťažko, lebo si tam neviem prichytiť ten bočný val. OK. Tak. Takže zbrúsal som si bufferom nechtovú platničku. Teraz použijem nail prep. No. Použijem nail prep. Nechám ho pôsobiť a vyschnúť. Použijem ultrabond. A použijem gelak. Gel polish, to máme gelak. Easy Silk Off. Veľmi ľahko rozpustiteľný. Tieto klasické gelaky sú príznačné aj tým, že ten podklad je naozaj taký riedký ako lak. Nanesiem si ho na nechtovú platničku. Dávam do lampy na 90 sekúnd. Takže ja som teraz použila vlastne nail prep, ten dehydruje. Potom som použila ultrabond, to je bezkyselinový primer. A použila som, pretože robíme klasický gelak, použila som veľmi ľahko rozpustný base. Tak to mám. A teraz si môžem naniesť nejakú peknú farbu. Fialovú. Napíšte, dievčatá, ktorým sa páči táto farba, do komentára. Takže nanášam si prvú vrstvu farby, dávam vytvrdnúť do lampy, aspoň na 30 sekúnd. No. Nanesiem si teraz druhú vrstvu. Tým, že mi gelak trošku dlhšie stál, neviem, či to je vidno na kamere, robí sa mi v ňom taký mramorový efekt. Keby ten pigment nebol úplne ustálený. V prvom rade si vytriem toto okolie, aby bol flakónik úplne čistý. Ono to postupne, baby, ktoré máte veľa farieb, tak to určite poznáte, že postupne tá farba vyviera z tých gelakov von. A takýmto spôsobom si ten gelak pretrepem. Určite s ním netriaz niekde hore-dole, aby sa vám nespravili nejaké, nejaké bublinky a ryhy. Tak, a už je lepší ten pigment. Takže. Teraz to. Teraz nanášam druhú vrstvu laku. Tu sa mi spravila taká malá bublinka. Tak si zoberiem štetec s dlhým vlasom. Takto si môžete tie bublinky z toho gelaku vybrať von, ak sa vám tam spravia, pretože oni potom robia takú šarapatu. Tým, že to není lak, tak no. Tak sa s tým ešte dá, kým to není v lampe. Tým, ako to dám do lampy, tak si utriem aj tieto rozčeky, pretože kým to není v lampe, ide to ľahko dole, keď to už stvrdne, tak to ide trošku ťažšie. Dobre, dávam do lampy. Adel, mám dva uvelaky. Ako s tým pracovať? No, trošičku si prišla neskoro, uvelaky sme už prebrali, ale ešte to určite v rýchlosti možno preberieme. Keď tak, klikni si na môj profil a toto video, celé video bude na mojom YouTube kanále v dohľadnej dobe znova pridané. Tak si to vieš potom znova pozrieť a tam si to vieš aj prehrať, aj pustiť znova. No. Takže nechala som 130 sekúnd vytvrdnúť.
A teraz si nanesiem si to. To si skontrolujem, aby niekde náhodou nevyčnieval. Tak. A takýmto spôsobom sa aplikuje klasický gelak. Takýmto spôsobom sa aplikuje aj prvá modelácia moderného gelaku. Týchto 5 rôznych kategórií má spolu veľmi veľa spoločných krokov. Medzi sebou sa postupne, ako keby postupne sa mení ten druh tej aplikácie, toho materiálu. Napríklad, keď robíte moderný gelak prvýkrát, tak sa aplikuje presne takisto ako klasický gelak. Pričom, keď ho doplňate, ja už teraz nebudem ukazovať dorábku klasického gelaku, to nájdete napríklad tiež na tom mojom YouTube kanáli, ako sa kompletnú dorábku. Rozmýšľam, mám tam spracovanie aj pre TikTok, môžem potom po tomto streame pridať aj ako som doplňala taký veľmi rýchle video, ako som doplňala moderný gelak. Tak, tu máme vlastne naaplikovaný klasický gelak. Čo sa týka uzavretia, nanášame si, keď končíme, tak si nanášame olejček. Veľakrát som od žien počula, ježiš, to mi nedávajte, to je zbytočné. Tým, že nanášame na ten nechtík rôzne dehydrátory a odmasťovače, tak vlastne my otvárame pory aj na tej kožičke. Videli ste, aká bola taká ako keby vysušená, ako keby bola zničená tá kožička. A to bolo práve spôsobené tými rôznymi dehydrátormi, ktoré pôsobili nielen na nechtovú platničku, ale aj na tú okolitú kožičku a tak ju vysušili. A my vlastne na záver, keď dokončíme tú modeláciu, mali by sme vždycky tú masnotu tomu nechtíku vrátiť, práve preto, že to masné pH tej kože nás chráni, aby sa do tela nedostali žiadne baktérie a mikroorganizmy. Takže vždycky, keď si očistíme ruky nejakým odmasťovačom alebo dehydrátorom alebo aj dezinfekciou, mali by sme potom dodatočne tej ruke vrátiť tú masnotu tým olejčekom alebo nejakým silne hydratačným krémom alebo nejakou inou látkou, ktorá nám vráti pH tej kože. Takže takto vyzerá klasický gelak. Tým, že ja mám celkom robustné tie nechtiky, takže pôsobí to trošku, ale keď sa takto spred na to pozriete, je to tenuli linké, je to tenké, není to nič hrubé. Ako sa odstraňuje klasický gelak? Ako som spomínala, klasický gelak sa odstraňuje rozpúšťaním. Aj sa doplňa, nedoplňa sa. No, ale ja v tomto momente musím pohľadať nejaký acetónový nejaký kúsok alovalu. Pretože klasický gelak sa rozpúšťa oveľa dlhšie ako UV lak. Bude mi stačiť takýto kusok alobalu. Zase si roztrihnem buničinu alebo vatový tampónik, na ktorý si nanesiem acetónový odstraňovač. A veľmi dôležité, keď odstraňujem tým, že tam mám 3 vrstvy, môžem si ten gelak odbrusiť klasickým pilníkom. Takisto, keby ste mali trojfázový UV lak, tak môžete takisto takto silnejším pilníkom si to z vrchu zbrúsiť, aby ste nemuseli mať tie pršteky tak dlho v tom acetóne namočené, pretože čím dlhšie ich máte v acetóne, tým to je horšie pre koreň nechtu. Takže čím viac sa vám podarí mechanicky odstraniť, tým je to šetrnejšie a bezpečnejšie pre vaše nechtiky. Takže takto si to pekne spracujem, opracujem, opilníkujem si to čo najviac dole.
celý top sa snažím dať dole. Ak niekde prebrusím, už tak, že mi začína napríklad, jak tu na mi začína presvítať farba, aj tu na, to je super. Proste snažím sa dať čo najviac toho materiálu dole pilníkom, ale nebrusím. Pozor, nebruste k prírodnému nechtu. Pretože keď tam budete znova aplikovať ten gelak a budete znova zmatňovať tú nechtovú platničku, tak po druhej, tretej aplikácii môže ostať oslabený ten nechtik nadmerným brúsením. Tak, toto zabalíme pekne. Tak, tak. A máme teraz nejakých 15-20 minút čas, kým nám vlastne ten tok, klasický gelak, pôjde dole. No, ako som spomínala, môžeme si to znova, kým mi pôsobí, znova zopakovať. A vlastne, a aké sú rozdiely medzi jednotlivými, aj pre tých, ktorí sú tu noví, ktorí sa pripojili znova, urobíme znova taký refresh toho, čo sme dneska už spomínali. Takže ja tu dneska rozoberám vlastne, pretože viacero z vás mi písalo a chceli ste odo mňa, aby som vám povedala niečo o gelakoch, tak vlastne dnešný večer som venovala gelakom. Vysvetlila som dneska, že vlastne ako sme sa dostali k tomu, že máme gelaky, že vlastne gelaky sú mix, technologický mix medzi lakom a gelom. Vieme ich rozdeliť v pomere miešania gelu a laku. Vieme ich rozdeliť do takých ako keby piatich kategórií, kde vlastne v prvých troch, kde vlastne v prvých troch kategóriách padla otázka, že či sa dá urobiť tak, že sa urobí na nechtík gel a na to sa dá lak. Áno, samozrejme, že sa to tak dá. Napríklad aj ja mám nazdobené nechtíky tak, že mám vymodelované vlastne predložené polygelom. To je nová hybridná technológia medzi gelom a akrylom. A na to mám tú farbu, to sú gelaky. Takže dá sa aj na gel zdobiť gelakom. Máme tu vlastne týchto 5 kategórií. Prvá kategória sú laky s gelovou formulou, tie vydržia 4-5 dní na nechtoch. Ak nanášame tieto laky s gelovou formulou, tak ako som spomínala, bafujeme ich do hladka, leštíme ich do úplnej lesklosti, odmasťujeme nechtovú platničku, lakujeme tak, že nanášame base lak, ten je priesvitný, potom nanášame farbu, potom nanášame vrchný top, pričom každú jednu tú vrstvu nechávame vlastne dokonale vytvrdnúť. Na záver aplikujeme olejček. Potom tu máme druhú kategóriu, to sú UV laky. UV laky sa od klasických gelakov a od sú niečo medzi klasickým lakom a klasickým gelakom, pričom UV lak mierne schne na vzduchu. Ak by ste ho nanašali dlho, tak ten materiál tak úplne stuhne. Čo sa týka UV laku, nevyschne úplne, ostane taký gumový na vzduchu, nestvrdne úplne, ako keby ste si ho nalakovali ako klasický lak. Musíte ho dať vytvrdnúť do lampy, ale hustne, ako lak. Napríklad vo flaštičke, vám, ak nepoužívate dlhšiu dobu flaštičku, tak vám normálne stvrdne ako klasický lak, pretože obsahuje veľké percento lakovej časti. Vydrží na nechtoch 5 až 7 dní. Pričom nechtovú platničku pri UV lakoch, UV laky poznáme niekoľko rôznych druhov, UV lakov poznáme. Poznáme jednofázové UV laky, tým som dneska aj ukazovala, ako sa pracuje. Potom poznáme dvojfázové UV laky, kedy vlastne je buď báza, alebo top v inom flakoniku nanášate. Ak máte dvojfázový, kde je bázu, nanášate normálne bázu a na to nanesiete farbu, ktorá keď vyschne je top. Alebo potom B, nanášate bázu, ktorá je farba, dáte bázu, ktorá je farba a na to aplikujete top, ktorý vám zafixuje vlastne tú bázu, farebnú bázu. Potom máme trojfázové, kde každý ten krok má svoj flakónik. Máte bázu, máte farbu, nemám tu takú farbu, nevadí, použijeme. Máme farbu a máme top. Každý flakónik má svoju funkciu. Ale máme všeobecný postup pre tieto UV laky, pretože majú ešte zvýšenú klauzulu toho laku, tak nevydržia na nechtoch príliš dlho, vydržia tak maximálne 7 dní. Takže ak chceme aplikovať pravidelne a často na nechty, nesmieme nechtovú platničku prebrusovať. Môžeme ju iba vyhľadiť a vyleštiť a očistiť od nečistôt. To znamená, že používame hladké buffery, jemné pilničky, ideálne 180, a používame tekutinu No Buffer Scrub.
kedy nechtík vlastne vyhladíme a odmastíme odmasťovačami, používame ultrabond, potom si nanášame vlastne jednotlivé, podľa toho, ako je to u výrobcu určené, nanášame jednotlivé fázy. Prvá fáza, druhá fáza, tretia fáza. Ak už farbu nechceme na nechtíkoch, odstraňujeme ju rozpúšťaním. Povrch si zmatníme a zabalíme do acetónu. Takto. Klasický gelák vydrží 1 až 2 týždne, môže vydržať aj 3 týždne, keď má niekto lepšie nechty. Zmatníme nechtovú platničku, nanášame podkladové tekutinky, nanášame bázu, farbu top. Nedoplňame, ale odstraňujeme. Takto si to vlastne, hop, vidíte? Takto som si to zmatnila. A takto krásne sa mi ten gelák, pozrite sa, ako to ide krásne dole z toho nechtiku. Pekne, jednoducho. Tu je trošku hrubšia vrstva farby, tak musím trošku zabrať. Takto krásne mi to ide oškrapkať. Tak. Ale ako som už spomínala, tieto prvé tri technológie, aplikácie nie sú vhodné na dlhodobé nosenie práve preto, že acetón, ktorým sa rozpúšťajú, nemá dobré účinky na nechtovú platničku a pri pravidelnom namačaní nechtu do acetónu spôsobuje zníženú tvorbu tých, nie že zníženú tvorbu, ale narúša tú tvorbu toho keratinu, ktorý tam vlastne tvrdne a vytvára nechtovú platničku. Nechtík potom rastie taký oslabený a drolí sa. Takže takto nejako vyzerá vlastne nechtík po odstranení. Keby som chcela nanášať znova klasický gelák, prebehnem si tento nechtík bufferom, nanesem no buffer scrub a idem zase dookola. Máme prebratý UV lak, máme prebratý klasický gelák a teraz vám v rýchlosti ešte ukážem. Hop. Ideme na moderný gelák. Moderný gelák je teraz jedna z najčastejších technológií, ktoré si ženy dávajú robiť. Na internete toho je naozaj veľmi veľa, pretože veľa Ukrajiniek a Rusiek s týmto materiálom pracuje. Moderný gelák takmer nahradil a vytlačil spevnenie prírodných nechtov gelom, pretože jeho prilnavosť je obrovská. Je to vlastne gelák, v ktorom už je pomer laku a gelu. Laku je veľmi málo, gelu je viac. Gel je pevný, pružný pri vytvrdnutí. Veľakrát tieto produkty obsahujú kaučuk alebo podobné produkty. Poznáme ich od rôznych firiem, napríklad Crystal má Compact Base, potom tu máme Slovianku, Slovianka má Rubber Base, tak to je to asi husté. Už sa to míňa. Tak musíme počkať, kým stečie dole. Vidíte tú hustotu, on sa tak ako keby trochu naťahuje. Takže oni tie gelaky oproti klasickému gelaku, čo som ukazovala. Áno, to je klasický gelak. Vidíte, tu je ten gelak, je normálne ako lak. Proste žiadne, že by sa nejak naťahoval, že by vytváral nejakú štruktúru. Aj to teraz vám ukážem rôzne druhy týchto moderných gelakov. Tu je hard, tu je base. Aj, dobrá. Tak. Skoro som si koleno buchla. Tak. Takže tu máme také nejaké akože rôzne druhy. Rôzne firmy majú rôzne hustoty, rôzne produkty. Napríklad EMI. Firma EMI má naozaj veľké spektrum. Toto by som prirovnala tento skôr k takému klasickému gelaku. Je to ale univerzálna báza pod gel, polygel aj pod moderný gelak. A potom tu máme Sculpty, Mix Base. To je, jak vidíte, to je veľmi taký hustejší, s ním sa dá pekne aj domodelovať. S týmto vám aj ukážem ešte modeláciu. Potom tu je Hard Base, ten má už naozaj vysokú formulu gelu.
Ale stále je to v kategórii bielakov. Tento ale nie je taký, taký hustý, je trošičku rečí. Ale keď stvrdne, je naozaj tvrdý ako gel. Ale stále je to rozpustný gelak. Potom je tu fiber bázy. A tieto fiber gely, alebo sú to všelijaké také, akože oni majú takú štruktúru, tým, že sú tam rôzne prídavné látky a vlákna ešte. Tak keď, neviem, či to je dobre vidieť, oni sú také hrbolaté. Takže... No. A takisto tieto moderné gelaky sú aj farebné. Napríklad majú takéto pekné telové odtiene. Vidíte tú hustotu a tú konzistenciu. A do týchto moderných gelakov sú veľakrát pridávané rôzne vitamíny na podporu rastu nechtu, aby rastli pevnejšie a aby rastli zdravšie. Pretože na zdravom pevnom nechte aj gelak vydrží 3-4 týždne. Pričom 4. týždeň ja už nedoporučujem. Takže mám takto pekne upravenú nechtovú platničku po odstránení, takže treba ju ešte upraviť. Keď upravujem nechtovú platničku, berem si nový pilník 180. Keď si beriem nový pilník, je veľmi dôležité vedieť, že má extra ostré hrany a treba ho zmatniť. Dobre, takto upravený pilníček. Ahoj, ahoj, zdravím všetkých, ktorí sa pripájate. No. Čo sa týka úpravy nechtovej platničky, upravím si platničku 180 pilníkom, ale tak, že ťahám iba do jednej strany. Vidíte, ako mám upravenú nechtovú platničku? Tam, kde je už zmatnený, tam už sa snažím sa nevraciať, aby ten nechtík nebol príliš tenký. Takto mám upravenú polku nechtíku. Vidíte, to mám zmatnené, to ešte nie. Prechádzam na druhú stranu. A pekne, pomaličky, kde tu mi ešte ostalo? Tu hore mi to ide trošku ťažšie, pretože tam mám ešte pozostatok gelu, čo som mala predtým namodelovaný. Keď som si není istá, či tam mám niekde ešte nejaký nezmatnený kúsok, nechtík si opraším a skontrolujem. Tu mi ostalo trošičku. Tak, voľný okraj si takisto prebehnem ešte. Ja som si ho už dneska niekoľkokrát prebehla, ale môžem si ho znova. Tak. Pri modernom gelaku si vytvárame takéto hlbšie ryhy, práve preto, že potrebujeme, aby sa ten materiál dostal trošku hlbšie do toho nechtiku, aby tam tie 3 týždne, aby tam vydržal viac ako 3 týždne, pretože keď budeme robiť aj doplňačky, tak tam vždycky ten starší materiál ostáva a doplňame ho novým materiálom len na časti, ktorá je odrastená alebo poškodená. Takže v prvom rade, jak som si ho očistila, použijem teraz neoprep. No. Ja dneska budem ešte s vami ľudia streamovať, dokončím vlastne tento nechtík a to bude už vlastne pre dnešok všetko. A potom budem ešte okolo nejakej 10. streamovať normálne pre všetkých bez prednášania. Dnes tam potom prestávočku a takto naňašam teraz Acid Free Primer, čo je Ultra Bond vlastne. A na tento nechtík si potom v druhej časti budem modelovať takýto nechtík. Takýto. Nejaký. Ktorá farba mi tam chýba? Rúžovú mám. Zelenú mám. Takúto červenú si tam budem dávať. No. Zakecala som sa práve preto. Bolo to účelové, pretože ultrabond musí tiež nejakú minútku pôsobiť. Nemôžeme na ňo hneď naniesť bázu. Keďže ja mám nechtík z viacerých aplikácií hore-dole, aj gelaku, trošku už poškodenejší, mohla by som rovno naniesť. Aj to tak spravím. Rovno si nanesiem fiber báza. Táto je číra. A nanesiem si najskôr tenulinkú vrstvu. A
Ale ako vidíte, tak tým, že vlastne ten materiál je taký hútný a sú v ňom ako keby také, to nie sú hrčky, ale proste on je taký cukrový, ten materiál. Je to vidno, že je taký. A on sa potom postupne vyrovnáva. Tak v tejto jeho vlastnosti ho ani neviem nájsť, že v ultratenkej vrstve. A on krásne vlastne sa, jak tam pridávam ten materiál, tak on sa krásne vyrovná. Ak mám niekde nejaké nerovnosti, ktoré sa mi nepáčia, nevyrovnávam ich týmto štetcom, berem si štetec s dlhým vlasom a už ich dorovnávam týmto štetcom. Vidíte, keď prechádzam tým štetcom, tak tam je krásne vidieť, ako sa tie vlákna, čo sú v tom, usporiadávajú. Super. Dávam do lampy. Minimálne na minútku. Ideálne na nejakých 90 sekúnd. A nanášam si nejakú peknú farbu. Ja by som si dala, čo sa veľmi páči. Twinny. To sú vlastne také mliečne farebné gely, gelaky. A nanášam. Oni sú také transparentné, ale to je na nich super, pretože sa dajú používať aj na rôzne baby boomer efekty. Kým hľadám štetec, otáčam si prst na ruby, aby mi stiahlo ten gel viac ako keby ku špičke, aby mi nezatekal tu do tých strán. Ako som spomínala, tieto gelaky sú z časti modelačné, takže sa dajú použiť v hrubšej vrstve a krásne ich vyrovnáva. A sú v nich také jemné trblietky. To som si zobrala celú sadu. Budem na to, na to natáčať video, ktoré budem dávať na YouTube. Takže v dohľadnej dobe tam pribudne hodne videí. Teraz mám akurát rozstrihané video z minulotýždňového streamu. A ešte by som rada upozornila na zajtrajšok, pretože zajtra by mala dojsť modelka z pred 2 týždňov a budeme jej vlastne robiť dorabku. Takže takto mám namodelovaný nechtík a uzatváram ho topom. Joj. Top by už nemala byť hrubá vrstva. Mal by byť nechtík vždycky nanesený tak, aby vlastne top bol len finish, ktorý uzavrie pory gelaku a vytvorí extra hladký a lesklý povrch. Tak. A to je všetko pre dnešok. Ešte vám napíšem sem v rýchlosti, kým mi stvrdne gelak. Takže moderný gelak od klasického gelaku sa líši tým, že v prvom bode nie zmatňujeme, ale prebrusujeme, brúsime nechtovú platničku. Rozdiel medzi zmatňovaním a brúsením nechtovej platničky je v tom, že zmatňujeme nechtovú platničku bufferom, pilníkom 180 a brúsime nechtovú platničku pilníkom 180. Ide len o to, že buffer, keď pritlačíte, je mekunky a nevytvorí vám také obrovské rýhy, len vám ten povrch vyhladí. Pilník je hrubý a tvrdý, takže keď tou zrnitosťou pritlačíte, tie rýhy budú trošilinka hrubšie, ale zároveň nepoškodíte ani jedným spôsobom tú nechtovú platničku. Pretože to rýhovanie vytvoríte rovnako hrubé. Tie rýhy sú na tom rovnako umiestnené, rovnakou hrúbkou. Takže ešte si zahladím voľný okraj a takto mám vlastne hotový moderný gelak.
pekne ligotavý, shiny, shiny. Takže rozdiel je v tom, že pri klasickom gelaku zmatňujeme nechtovú platničku, pri modernom gelaku brúsime nechtovú platničku. Dvojka, podkladové tekutiny. Podkladové tekutiny, potom trojka je báza. Čo sme si spomínali, že pri klasickom gelaku je jeden druh bázy, pri modernom gelaku je zase viacero druhov báz. Potom je štvorka, je farba. A peťka je top. Na záver nanášame olejček. Moderný gelak pri doplňaní nerozpúšťame. Doplňame ako gelové nechty. Tak to fixujeme. A je to. A. Tak. Čo sa týka úpravy nechtovej platničky pri brúsení alebo zmatňovaní, tak to máme nechtovú platničku peknú. Tak, tu máme lunulu. Tak. Predstavíme si, že takto nám ide ako keby os toho pršteka. Tak pilničkom sa snažíme. Takto máme z profilu nechtík. Tak. Máme voľný okraj. Tak. Máme prírodný nechtík. Tak. No. A čo sa týka brúsenia, tak sa snažíme tým pilničkom priložiť ten pilník tu, v tomto mieste a potiahnuť ho týmto smerom dole. Prikladáme tu, v tomto mieste pilníček a ťaháme ho týmto smerom dole. A to robíme pozdĺž celého nechtiku na jednu stranu. Tu prikladáme a ťaháme touto stranou až dole k tomu valu. Pričom vlastne keď ten pilník držíte, tak tu je v takomto uhle a ten pilník postupne prechádza až do až tu, keď ste, tak ho máte v tomto v tejto polohe k prstu. To znamená, že tu prikladáte, môžete sa v kľude tou hranou zaprieť do tej kožičky. Ja to teraz prechytím opačne, aby to bolo vidno zo spodu. Čakajte, aj svetlo presuniem. Tak, teraz to je krásne vidieť. Takže prikladám ten pilník v takomto uhle a ťahám ho, otáčam, budem prst teraz otáčať, otáčam. A keď teraz sa pozrieme spredu, tak je takto. Vidíte? To znamená, že idem tu odtiaľ, ťahám pilník, ťahám až sem. Veľmi veľa nechtárok, ktoré som učila, robili tú chybu, že brúsili ten nechtík takto a končili v tejto polohe. V tejto polohe končili, nedotiahli ten pilníček sem. Skončili tu. A potom vlastne ostáva nevybrúsená tu mi nepíše. Celá táto plocha toho nechtíku nevidno. Počkajte, ja zoberiem ten trofixu. Hop. Potom vlastne, keď vy nedotiahnete ten pilníček úplne do kraja, tak celá táto plocha tu ostáva nevybrúsená. A tam potom sa vám, keď tam dáte ten gelak, tak tam sa vám potom robia takto odchlipy. Sa vám to odchlipne. Takže je veľmi dôležité, keď držíte ten pilníček, vlastne ten ťah spraviť až do konca, až sem. Aby ste prebrúsili celú tú nechtovú platničku aj z jednej, aj z druhej strany. Ja vám to teraz ukážem, ja si odbrúsim preč tú červenú farbu. Chytím si pilníček na spodku, zapriem sa hore a ťahám dole, a ťahám dole, a ťahám dole. Pozrite sa, vidíte? Tam bola nejaká trblietka, chytila tú centrofixku, ale je to celé pekne prebrúsené dole. Toto je veľmi dôležité, aby ste zmatnili túto časť nechtiku aj na jednej, aj na druhej strane, pretože tam sa veľmi často nechtarkám deje to, že potom sa robia takto odchlipy z boku. Alebo tam je zostatok kutikuly a tá vám tiež, keď tam zostane, tak vám robí šarapatu s nechtikom. Takže ešte toľko som chcela k tomuto všetkému na záver povedať, kde sa robia najčastejšie chyby a prečo sa robia odchlipy. Dúfam, že som vám v tomto streame pomohla a poradila, že ste prišli na nejaké nové informácie. Ako som povedala, celý záznam z tohto videa, teraz to otočím na seba, tak. Celý záznam z tohto videa uvidíte potom na mojom YouTube kanáli Nechty Katka. Ďakujem, že ste ma teraz sledovali. Pripojím sa za takých 15-20 minút znova, kde sa vám môžete spýtať všetko, čo ste nerozumeli, alebo čo by ste sa chceli spýtať. Ja si potrebujem trošičku odbehnúť, vybaviť ešte niečo. A áno, a budeme pokračovať ďalej už vo voľnej debate, takže
Teším sa na vás za takých 10-15 minút a vidíme sa pri ďalšom streame. Ďakujem zatiaľ za vašu pozornosť a čas, ktorý ste strávili a za vaše ružičky a odmeny, ktoré som počas streamu dostala. Ďakujem veľmi pekne a vidíme sa za 15 minút. Zatiaľ ahojte.